A Will Hunter druhýkrát, tá istá divízia, mám taký dojem, chalania si hrali spolu, pekne od nich. Tentokrát je kačko Konde Inan. Ukážeme si samozrejme Konde, pretože Konde proste je Konde. Ja teda popravde Konde už na randome nehrám, lebo moja uskvelá predstava s týmito loďkami je tá, že Konde momentálne považujem za asi v podstate jednu z tých najsilnejších lodí, čo v tej hre je. A to Konde má tak šialene silné tie delá, ako na to, že je to krížnik. S tým vylepšením, že nielen teda, že máte reload booster, takže v podstate viete strieľať extrémne rýchlo ako francúzsky krížnik po sebe, ale vy ešte do toho máte zásobníkovú streľbu. To znamená, že vy sa viete doslova približiť genemákovi nespotnutý, počkať si a vyšupovať mu tam proste dve salvy z každého dela, čo je neskutočné, to je akože 240 mm kanóny, keď to tam začnú páliť proste APčkami, do borca idú do čohokoľvek, tak proste tie krížniky mažete na jeden výstrel komplet. To samozrejme tí, čo videli cez týždeň klanovky, vedia, tí, čo majú u mňa YouTube ako platené členstvo na YouTube, tak tí majú teraz prehodený samozrejme ten záznam z tých klanovek, kde sme mali dvakrát konde, majú špeciálne len pre tých platiacich členov. A je tá taktika, ktorá k tomu bola robená v tom druhom dni klanoviek, tam bolo dvakrát konde, tam je to akože, tam je to fakt šialene vidno, čo robia tie lode, keď sa posielajú tým správnym smerom a akým spôsobom to funguje. Takže nebudem to tam spoilovať, kto samozrejme tam má tie výhody exkluzívne, tak samozrejme si to bude vedieť pekne pozrieť, čo sa tam všetko dialo, kto náhodou nebol. Cestíš na klanovkách, no a ja musím teda povedať, že očakávam, čo sa tu udialo, pretože síce už som s Kundolinou videl, poviem to takto, že aj väčší damage, aj väčší počet kilo, aj všetkého možného, ale ako Base XP hovoria, že teda tu bola strašne veľká halu z tejto hre. A mňa to celkom zaujíma, ako niekto iný zahral Konde, pretože ja osobne som chcel povedať, že Konde už nehrám ani z jedného účtu, pretože ja som si urobil takzvané 8 hier, 8 vínov a priemer, ja neviem, 180 alebo 170 alebo koľko mám na hru a 3 alebo 4 kg, koľko tá loď je proste, ja neviem, to mám vyššie priemery pomaly ako na lietadlovke, tak to už je extra. No možno United mám trošku vyššie, ale to je úplne šialené, proste táto loď fakt je to akože Brutus. Tak to ani nech, doslova si nechcem tú loď takzvané vybuchať, pretože nechávam si ju fakt na tie klanovky. Na tých klanovkách si človek užije, my sme sa bavili ešte pred klanovkami, že mňa to konde tak baví, že ja budem fakt strašne spokojný na klanovkách hravať práve to konde. Ako veľmi, veľmi, veľmi dobre. Mňa to práve šialene baví, to je ten štýl francúzsky, a čo sme videli teraz v Buržúň a to, čo hovorím na Jean-Bartovi, jak sa dostaneš niekomu kamo do borca, idú, amen tma. No a konde samozrejme ako križník má obrovskú výhodu práve v tom, že ty ani nepotrebuješ nejak extra super brocajdy riešiť v tomto prípade u enemákov. Pretože tebe stačí doslova, že prepnúť hečka a ty tými hečkami pozri sa kámo, Izumo naložené 30 litrov, proste to sú, to je, alebo koľko tam bolo, 28 a 27, to je šialené úplne a to bolo na zásobník. To, čo ty dokážeš robiť proste s touto loďou bitevkám, to, čo robíš nad krížnikom, to je v podstate ako, fakt je to nechutnosť, úplná, úplná nechutnosť. A ako, ja si veľmi rád pozriem niekoho, kto s tým ako hrá, pretože no, Daringoš. Škoda, že nemáme hečka prepnuté. Ale no. Toto by chcelo akože ešte kúšťok počkať. Toto bol. Ej, bistiu. Toto bolo také nešťastné, no. Reloader zapnutý, takže máme znova nabité, ale to už tam mali byť prepnuté hečka do toho. Hydro nepustené, lebo je pred nami Giring, okej, ale tam už mohli byť hečka. Mohlo byť vystrelené skôr. Škoda reloaderu, popravde. Ale tak, ako ešte stále žijeme, takže ešte stále sa nič také nestalo. Ale teda už sme to tam mohli mať zazdené lepšie. Pozri sa. Brocedová lodička, prepnutý zásobník. Dva vystrely v lede na Montánu, no po 35 máme. Montánka sa to snažila vytočiť trošku. Takže, hovno tuc. Škoda. Škoda, ho, papľuha. Lepšie normálne strieľať akože normálnou palbou, ako keby bez zásobníku. Po zásobníku dlho čaká, že pokiaľ nemáš aktívny reloader, to znamená, nemáš aktivovanú ten urychlovač dobíjení hlavne batérie.
Kokos to je, nejak tie názvy sú neskutočné. Tak tým pádom ono je lepšie akože fakt, ako dáto bez zásobníku hrať normálne. Zásobník zapnúť a použiť vo chvíľach, kedy akože 100% vieš, že buď dáš akože bum bum, rýchlo to vystrelíš a rovno dávaš uhol preč. No, kolbert spotnutý. Kolbert vyuhlovaný. Ruprecht vyuhlovaný. A zoma ti teraz ide tak celkom pekne. Keď sa neuhne nižšie pod ňu. Dobre, to bol normálny výstrel. No. Azumka, kam točíš? Netočíš. Azumka, točíš špatne. Azuma, tak toto nie, nie. A on je drak F1. Čára ponoru, pane. Čára ponoru? Ne, tak neviem, čára ponoru. Toto je dosť halúzny kill. To už vidím rovno, ak to tam letí, takže to je v pohode, ale... Jako stále si krížnik, teraz to bolo vidno, čo tá Azuma proste vrátila. Azuma má predsa len tie kanóny silnejšie. Jako 310 sa nezaprie. To keď ťa kámo trafi, to ťa bolí ešte aj 2 dní potom. Daring pre istotu, polodobičovaný, sa snaží odbičovať. Neviem, či na niekoho svieti, či nám svieti na domáce kekačko na jeho hydro, alebo nie. Neviem, ako totiž to prebiehala komunikácia medzi chlapcami na tom Discord, alebo to je skolo, kde sú. Pretože Konde im celkom slušne vypušovala von tie lode. A zrovna inám potrebuje, aby tie lode došli smerom na nich. Tak to je akože len štrajknutý. Daring inám teď zabil Marseille, okej. To máme Ruprechta s Montanou. To je nejako moc vysoko trošku. No ukáž toho Ruprechta, alebo Ruprecht ti točil? No, dobre. 8300 není špatná salva. To si nebudeme klamať. A? Obľúbený skill varovaní pred príchozí palbou, kámo, ja bych normálne, aké to vidím, to je... Ja to nepoužívam ako tejto skilly vôbec, takže to je také ako... Montanka LTT, teraz aj točíš na broadside, prečo? Ty krávo, tak toto bola takzvaná otočka smrti. Ja bych toto asi nedelal. Nikdy. Nikdy, nikdy, nikdy. Prepli sme teraz APčka medzi tým. OK, hasíme oheň. Kúsok pred jeho vypršaním, ale veď v porádku, to nás nemá veľmi čo zapaliť. No pod toho Ruprechta. Ruprecht ti točí. Ruprecht je taký proste akože mekší, no. Toho by si tam mohol proste preblafnúť rovno. Tu máme heal, tu čakáme či Kolber, či Ruprecht. No toto teda mohlo byť... No, strašne, strašne som teraz zvedavý, že kde tu nastal zvrat, pretože ako zatiaľ popravde by som ti povedal, že viem si to predstaviť aj krajšie teda zatiaľ zahrať. A ako síce zatiaľ žiješ, to je true, teraz si dal reloader, aby si mohol strieľať. Ečka, okej. Okay. No okej. Okay. No. 7000 doma po jednej salve. MT delá proste majú silu. To je ako, je to fakt, je to Brutus. Je to Brutus, aj te delá, aj tie šance, čo to dokáže robiť, to čo to dokáže robiť s tými enemakmi. Pokiaľ je to konde hrané proste správne, zasa z môjho uhla pohľadu, aby zasa nikto nepovedal, že ja tu vlastním doslova, že patent na jedinú pravdu. Proste pre mňa lode, ktoré majú prednosť v rýchlosti a ktoré dokážu enemakom proste spraviť peklo zo života tým, že vojdeš k ním pod správnym uhlom, tak aby si ich dostal tým, že tvoje lode ich niekde v nejakom momente dostávajú pod tlak a ty to dokážeš správne využiť. Aby si v podstate tým iným ako doslova došiel pod takzvaným smrtonosným uhlom a vpád do nich, to sú proste veci, ktoré zdobia tých Francúzov a je to pro mňa presne to je ten štýl, ktorý mne sa šialene, šialene v tejto hre páči, pretože to znamená, že ty určuješ hru, nie je nemák. To znamená, ty si ten, ktorý v podstate toho je nemáka donúti robiť to, čo chceš ty. A len to vždy jediná vec, ktorá tam je veľmi, veľmi ošemetná, je, že
v správnom momente odhadnúť situáciu, kedy treba ísť dopredu a kedy je ten správny moment tomu Enemákovi, akože ho tam dosť zatlačí, pretože tie výpady sú práve o tom, že ty väčšinou fakt ideš na jedno, dve lode, tri a tým pádom potrebuješ, aby to tam fakt padalo na salvy, jedno po druhom, lebo inak akože nevydržíš, tie francúzske lode nie sú proste stavané pancierovo na to, aby teda akože tam fakt oddingali, odstankovali všetko na planéte, takže správne si zvoliť moment, kedy je tá vhodná chvíľa a potom už samozrejme, ako náhle toto kámo trafíš, tak tie lode ťa odmenia neuveriteľným spôsobom. Tá sáva letela na izumu, my sme boli v tej chvíli nespotnutí, keď strieľal, takže toto je v poriadku. My teraz strieľame na Ujo Montana, samozrejme mierne je vyuhlovaný, teraz už vieme, že to letí na nás. Dobre, fajn. Už tu dávame uhol von, výborne, či uhol dnu. Tak. Hečka mi 10 000 krížnika, chápete to? Sice bez ohňa, ale 10 000 damage. Toto je práve na tejto hre, ako, to je jeden z tých momentov, kedy si fakt povie, že tie bitevky sú doslova trpitelia. A áno, to sú tie momenty, kedy možno ťa napadne, že OK, tak asi viem, prečo bitevky kempia, pretože kámo, keď ti križník dokáže nakladať 10 na salvu a má tak rýchle kormidlo, že to nemá šancu v podstate s bitevkou tak jednoducho trafiť, tak áno, tak asi v podstate ako je tam ten zmysel, prečo tá bitevka sa nehrnie ako prvá dopredu tanková damage, keď evidentne zjavne v podstate by to nebolo úplne ideálne. Pomer to tam zabil, tam Cobert stále v podstate cez ten stred mapy proste stále si robí svoje. Ako sú také tie momenty, kedy v podstate máš to pochopenie pre tú bitevku, ale to je zasa o tom, maj tá bitevka. Celkovo ja mám taký pocit, že proste veľa ľudí na tej mape buď nedáva pozor, alebo nevie správne vyhodnotiť situáciu. No. Ja väčšinou ja niekedy nevidie taký ten pekný push, tak je to väčšinou, pretože buď tí moji sa zastavia, alebo pretože ten enemák urobí tak nezmyselný pohyb nepredvídavý, že ja si hovorím, že kámo, určite jednoznačne v podstate ten super pôjde týmto spôsobom, ja tam s tým rátam, že teda bude spolupracovať a musím povedať, že oni tie svine niekedy nechcú. Tak a potom to dopadne tak, že raž by a dostanem strašne počuní, alebo ma po ceste na ten heroický výpad na NMA-ka stretne nejaké dedečko, o ktorom som ani nevedel, alebo respektíve vedel, ale netušil, že ten malý sviňák sa sústredil na mňa a pravidelne niekde pochytám torpeda. To je ako fakt môj údel. Za každým, keď idem dopredu, za každým ma niekde čakajú torpeda. Keď hrám dedečko, tak ma za každým čaká niekde radar. To je proste nechuťarná. Ale to je to aspoň zábavné na tom streame teda. Pretože ono potom, keď to vyjde samozrejme, tak tie hry sú fakt vždy super. A keď to bohužiaľ nevidie, tak samozrejme skončím ako černá lama, ale tak ako to je tak, no. Bude to dobré, alebo to je proste špatné. Ale mňa to zase takto baví. To je presne tá sranda, ktorú som spomínal v minulom videu u Uja Huntera s tou bružňou, že treba si nájsť ten herný prejav taký, aký vás baví. Mňa nebaví proste byť za dva len tak si vyfarmovať ľudičky a 20-kilometrové salvy a tváriť sa. Pokiaľ to nie je nejaká bitevka fakt sláva, akože že si povieš, že OK, počkáš na tú salvu alebo nejaká repa a podobne. Že počkáš si na to len z princípu, aby si teda ako chcel zažiť taký ten výstrel, že niekomu fakt dobrodca idú, tam otrhneš po lode a my sa z toho tešíš, tak pokiaľ zrovna v podstate nemáš aktuálne akože takéto nejaké extra chuťky, tak samozrejme pre mňa to ostatné je v podstate lepší prejav. No. My tam toho Leona vieme správne trafiť teraz niekoľkokrát po sebe. Tu máme ešte pred sebou Deadlo. Je tam to Yugumo. No, kámo Yugumo. Tak. A toto, teraz to chcelo zapnúť F-ko. Toto je... This is the chyba. Toto malo byť s F-kom. Na toto F-ko máš. To je ten moment, kedy to tam malo letieť automaticky.
Polbert stále ide s boostom. No, poď už. Tak. Zasa F-ko si nepoužil. Chvála Bohu. Tuto to stačilo, pretože Colbert je mekýš, fakt šialený mekýš. Ale ako toto boli dva toto boli akože dva momenty, kedy to F-ko zrovna to F-ko, ten zásobník aktivovať by bolo úplne ideálne. Ono by to možno zabilo DD-čko na šupu, ale ako ten Colbert by to tam rozdychal. Každopádne, ako istota bola gulomet. My to tu kepičkujeme. Ostáva na Montana a na Kimu. Ako není špatné 178, 2 kg, ja vám hovorím, tá lodička je proste schopná robiť veci. Takže... Jako... Je to fajn, ešte nám tam ostáva Montana. S lietadlovkou, takže ešte niekde nejaký ten... Damáž nafarmíme, reloaderu sme kompletne minuli. Montana na nás robí... Je zasa, pozri sa. Výpad. Montana sa netrafila. V tomto je to fakt také akože nepríjemné. Ako pekne prebité APčka, ale zase mám pocit, že namierené, akože chcel som povedať, že mierne akože dozadu, ale zjavne nie. Opätovne bolo vidno, čo to urobí, keď trafíš so zásobníkom niečo dobrocajdu tými apkami. Jako kokos, to je krížnik, ktorý dokáže naložiť v podstate bitevkám viacej ako bitevky jemu. Pokiaľ to nie sú fakt brocajdovo otočenie, bitevka ťa netrafí na citadelu, tak doslova akože tie bitevky, to je... Oni trpia normálne na takom dekámo, to je ako fej, je to nechutnosť. Jako musím teda povedať, že... Sú niektoré momenty, ktoré by som asi zahral inak. Ale ja to pozerám z replayu, ja som to nehral v tom momente, keď ti, takže nebudem ťa haniť, pretože viem, ako dopadla tabuľka na konci a tá tabuľka hovorí jasne, že si v tej hre porobil teda akože veci. No, to... Na Kimov, reloader prepnutý, no. Ja osobne by som dal prvú bez reloadera, to ti hovorím skôr ako vystrelíš. Prvá bez reloadera a potom reloader, pretože najprv by som tak... Najprv normálne námer, či nám tá lodička ide tak ako má ísť a že či ten výstrel smeruje tam kam má. No. Tak. Presne to urobil, jak som povedal. Zistil, že není dobre otočený, vypol reloader, lebo ty si stále zásobník zapnúť, to je práve tá výhoda. Že ten zásobník ty vieš proste stále... Aha! Kokos, ja som si vlastne ani neuvedomil, no, no nič. Tam je práve o tom, že zásobník vieš stále zapnúť vlastne, keď potrebuješ. Asi to dlhšie trváš. Takže takto, ako sú tam len 2 kg 231, ja teda rozumiem, že teraz bude veľa ľudí, že čo, ale veď to není také a blablabla, no to je síce pravda, ale akože 950 čistom, urobený kapitán na konde a hlavne tabuľka hovorí 3000 bez expov. A ja teda osobne neviem za čo. Popravde ja som teda čakal. Akože, asi, ale takto, trojka tam bola, je to konde. Asi, akože sa spojilo to, že mám rád tú loď a je tam 3000 base expo, takže ako trojčka bola, poď sa Colbert tam bol, ten išiel na ničivák a Azma sa dobičovala, na tej Montane bolo pár super výstrelov, škoda to nakýmova na konci, ten by tam ešte pošiel, ten by bolo nešťastný, takto mám spraveného kapitán 21 bodov, ja mám dojem, že okrem adrenalinu a silnejších HPčok, alebo namiesto silnejších HPčok a prichádzajú, mám hodené Ačka, lebo ja to mám robené akože fakt, že na randomy, že som niekde vzadu sám a sám zrazený vlasti. Neisté to sám. No dobre. Každopádne. Konda je fajn. A byť toto také video, že Hunter mi urobil rado, že aj Buržuňa, aj Konda, aj takto to vyzeralo. Tak vás poprosím ľudia, pokiaľ máte supershipy, skúste mi napísať, že kto z vás teda v tých komentároch, či už Konde máte a ako sa vám s tým hrá, alebo keď Konde nemáte, a stretávate ho, prípadne keď ste hrali naposledy teraz klanovky, stredaš toto keď sa začali, že či tiež súhlasíte s názorom, že Konde bude prvá zabanovaná loď na klanovkách, lebo ako robí to tam strašné peklo.
Každopádne, Uwe Hunterovi strašne ďakujem pekne za dva super replay. Vám ďakujem za pozornosť a my sa počujeme neskôr na streamer 8. Nezabudnite komentáre, očakávam. Takže díky moc všetkým a zatiaľ papa.